Tak ja som bola taký chalanisko v detstve, že som sa venovala takým športom iným. Napríklad som hrávala futbal za Rapid Bratislava ako žiačka na základnej škole. No a potom prišlo prvé bojové umenie judo. Tomu som sa venovala dosť dlho. Do toho modrého pásu som došla až. Si myslím, v tej dobe to bol dosť vysoký pás. A mávali sme raz do týždňa také, keď už sme boli v tom užšom výbere, tak sme mávali také spoločné tréningy s chlapcami na Sokolovni a tam som stretávala pana Hrabinu a on raz došiel s tým, že niečo nové doniesol, že sa dal na karate aj, že boli v Rakúsku, pána Ogavu a tak ďalej. Tak som si povedala, že vyskúšam niečo nové. A najprv som teda chodila do takého kvázi ako keby krúžku, ešte to nebola telovýchovná jednota, kde sme začínali s tým karate a potom som prešla do telovýchovnej jednoty Filozof Bratislava, kde bol hlavným trénerom Dušan Selko, s ktorým sa aj s niektorými cvičencami doteraz stretávame aspoň raz do roka, keď to ide. Boli tam aj iní tréneri, ktorí nechodili tak pravidelne, hej, že napríklad Dušan Guťan, Janko Hluchy. A s nimi sme cvičievali potom v rámci tej telovýchovnej jednoty veľa rokov. Keď som tam prišla, boli tam v podstate sami dospelí. Hej. Ja som bola vtedy stredoškolačka, hej, jedna z tých, by som bola mladších, hej. Boli tam už takí, čo už boli zamestnaní. A vlastne aj v menšine ako žena, hej, že ako dievčat bolo oveľa menej. Teraz by som povedala na dnešnú dobu, u mňa v oddeli je to jednoznačne opačne, že mám viacej dievčat ako chlapcov, že viacej sa venujú tomu cvičeniu, sú cieľavedomejšie a chcú dosiahnuť krásne výsledky a baví ich to, tak to sú dievčatá. Potom asi zhruba v 84. ma nahovoril Duško Selko, že aby som si urobila trenérsky kurz a odvtedy, jak som si urobila ešte na ČSTV kurz trenérov, tak odtedy sa to teda ťahá až do dnešného dňa, kedy stále trénujem, hej, skupiny. A vlastne v tej dobe, keď my sme trénovali, tak deti sme nemali v oddeli dovtedy. Ani nebolo to zvykom, hej, keď sme chodili na súťaže, tak sme videli v rámci Československa v podstate dospelí súťažili. Až poďme raz boli v Rakúsku, tam sme zistili, že majú aj deti, hej, že aj deti tam trénujú. A tak nás to zaujalo, že mohli by sme si nejakú generáciu vychovať pretekárov. A tak sme začali s náborom. Vtedy, keď prišiel na nábor, prišlo veľa detí. Samozrejme, sami chlapci, možno jedno, dve dievčatá vtedy. Hej. A tak sme cvičievali a stalo sa to takou rutinou dennou, že nielen naše tréningy, ale aj tie detské. A postupne, keď deti dorastli, zistili sme, že vlastne môžeme chodiť aj na súťaže. Tak sme začali chodiť aj na súťaže, pretože začali sa organizovať aj súťaže aj pre tieto kategórie. A veľa detí, ich to bavilo práve, lebo ja si myslím, že deti idú na ten šport predovšetkým v tom detskom veku, aby si zasúťažili, hej. Chodili sme na súťaže a v rámci tejto telovýchovnej jednoty sme dosahovali krásne výsledky. Neboli sme nikdy platení tréneri, hej, boli sme amatéri, hej, popri zamestnaní. A keď sme chodili na súťaže, to boli trošku iné súťaže, jak teraz, hej. To boli davy deti a dospelých, hej. Preto boli súťaže, trvali 2 dni,
Hej. Väčšinou sme odchádzali v piatok po obede a vracali sme sa v nedeľu večer. Málo kedy autami, na začiatku vlakom a podobne. A pamätám si na takú situáciu vtipnú trošku, že my sme nepoznali niektoré tie mesta, napríklad Čacu som nepoznala vôbec a vypísané boli, že dva hotely, kde sa môžeme ubytovať. Ten, čo bol v centre mesta, ten bol obsadený, samozrejme, tí, čo to poznali a hlavne tí dospelejší, ktorí tam chodievali aj predtým, keď boli ligy, tak tí obsadili ten hotel a bolo tam napísané, že hotel Husarik. Tak sme sa dostali, sme tam miesto, fajn. Vtedy neboli kufríky na kolieskach, ale veľké športové tašky, ktoré sa vláčili na pleciach. Tak sme vystúpili z vlaku v Čadci a hľadali sme, že kde je ten hotel Husarik. Začalo pršať ešte aj, to musím povedať. Tak pršalo, nepršalo. No a pýtali sme sa domácich, že prosím vás pekne, kde je tu ten hotel Husarik? Tak pozreli na nás s tými kabelami, že no viete, tuto máte takú značku turistickú a modrou značkou sa hore dostanete na hotel, do hotela Husarik. Tak sme tam pešo zašli ako takú menšiu turičku a tým deťom som povedala, že teda aj mládeži, že to máte miesto tréningu dnešného, to ste si zaslúžili s tými veľkými kabelami. No plný hotel Husarik bol karatistov a samozrejme tie priateľstvá, čo boli medzi karatistami vtedy, to je pravda, že vtedy boli všetci si rozumeli, všetci sme sa zvítali proste, či to boli zo Zvolena, z Bystrice a tak ďalej. A ráno, večer, keď sme tak sedeli s týmito trénermi a rozprávali sme sa, tak zrazu jeden tréner z Bystrice sa pýta, že Alenka, ty ako ste sem došli? Hovorím, ako normálne po modrej. Že čo? A vy ako ste sem došli? No, že my sme si objednali autobus akože a prišli z Bystrice autobusom. No, našťastie tie priateľské vzťahy boli také dobré, že ráno, keď lialo, skrhli, tak povedali, poďte, odvezeme vás, tak sme sa potlačili, po troch, po štyroch sedeli na tých sedadlách a keď sme tak išli dole kopcom s tým autobusom, tak ten trenér tak na mňa pozeral, že toto ste išli peši hore? Dobre, tak takáto serpentínka proste. Tak to bol také, už na ďalší rok sme hľadali radšej iné ubytovanie. Hej. Tak môjim hlavným trénerom bol Dušan Selko, s ktorým máme veľmi dobré vzťahy doteraz. A on nás zasvedcoval do tohto športu, pretože naozaj v tej dobe neboli nejaké materiály. My, kým sme sa stretli s majstrom Ogavom, ubehli niekoľko rôčkov, kým sme sa my ako cvičenci dostali na taký seminár, kde bol on hlavný, začal chodiť do Bratislavy, hej, a vlastne všetko sme dostávali cez našich trénerov, teda cez Dušana Selka najviac, všetky informácie a tie cvičenia a detaily rôzne a tak ďalej. No keď prišiel majster Ogava, tak do Bratislavy to bol veľký sviatok pre nás, hej. Pretože sme ho videli naživo aj ostatní a proste mohli sme si zacvičiť s ním, veľmi milý človek. Všetko, čo vedel, chcel ukázať, kto sa čo spýtal, na to odpovedal. Po rokoch prišla situácia, že sme začali cvičiť okinavské karate a prišli majstri z Okinavy. A najviac si spomínam na rok, keď sme mali spoločné sústredenie. Každé leto bývali medzinárodné sústredenia alebo celoštátne a na to prišli aj niektorí zo zahraničia. Mali sme tieto sústredenia, na ktoré najprv chodil majster Ogava, potom jeden rok sa stretli majster Ogava a majster Kurashita. To bola krásna situácia, hej, že aj japonské karate, aj okinavské karate, tie mini rozdiely, hej, v tom. Bolo to veľmi milí ľudia obidvaja,
strašne sme si obľúbili aj majstra Kurašitu. A potom nádherné spomienky sú vlastne na tie spoločné sústredenia v lete, kým neprišla korona, hej, kde chodili majstri z Okinavy. Veľa našich senzejov chodí aj na Okinavu cvičiť. Tak úprimne poviem, že som si to nemohla dovoliť finančne, hej. Je to dosť nákladná záležitosť. Teraz, keď ma nahovárajú, že aby som teraz išla, tak teraz sa už neodvážim takú cestu absolvovať, ale rada by som bola, keby sa znovu vrátila tá situácia, že medzinárodné sústredenie a prídu v čo najväčšom počte. Jak boli niekoľko rokov, že prišli aj piati majstri, piati senzei z Okinavy. Som ja začala cvičiť to karate a začali sme chodiť na súťaže. Tých súťaží bolo málo, hej. Na jednu si spomínam s takou trošku úsmevnou tiež záležitosťou. Išli sme na Plzeňský pohár. Prišli sme tam samozrejme neskoro večer a hľadali sme to ubytovanie na nejakom internáte, že kde to je. Až sme sa dostali do jednosmernej uličky a oproti nám polícia, že pokud tu zaplatí, tak sme povedali, že sme tu noví, zablúdili sme a tak nás doviedli až k internátu, neplatili sme pokutu. A ten, čo ubytovával, ja neviem, či to bol správca alebo čo, tak tréner mu hovorí, že teda máme tu objednané ubytovanie a teda máme jedno dievča a ten vypleštil oči, že jo, to karate delá aj holky, to som neviedel. Ten sme sa aj zasmiali, tak som v podstate ubytovaní sme boli, ak sme boli, hej, ako bolo miesto, ale prekvapilo ho to. A naozaj na tých súťažiach, čo sme chodili, tak podstatnú časť tvorili mužské a chlapčenské kategórie, teda mládežnícke, a tých žien bolo pomenej. A kedysi, keď som začínala, tak ani kumité nerobili ženy alebo dievčatá, až potom neskôr začali aj ženy túto kumité robiť. Ja mám najväčšiu radosť a najviac spomínam na tie úspechy mojich zverencov, pretože som sa do toho tak, neviem, jak to nazvať, som sa tak zažrala do toho trénovania, že ma to bavilo a proste som sledovala tie výsledky, ako rastú, ako si zlepšujú, ako sa zlepšujú títo cvičenci. Takže mala som aj ďalších, čo bolo taká zaujímavé, že dosť veľa súrodencov chodilo ku mne a tými majstrami republiky sa stalo nespočetné množstvo z tých cvičencov, ale takí, čo dosiahli nejaké medzinárodné úspechy, to bola po Marekovi ďalšia generácia, jeho brat, ktorý tiež bol aj majstrom sveta, aj majstrom Európy, Mirko. A potom ďalší cvičenci, hej. Zo žien môžem spomenúť ako dorastenku, juniorku, Naďku Kovaničovú vtedy, hej, za Slobodná, ktorá ako prvá z nášho oddielu vlastne dotiahla takýto titul na Slovensko. Čiže z takej ďalšej generácie skoro rovesník toho Mirka bol Dominik Janis, ktorý takisto doniesol viac titulov aj zo zahraničných súťaží. A prišla generácia ďalšia, súčasná, dá sa povedať, nedávna prítomnosť, a to je Filip Scholz a Marko Uhrin. To je z tých najčerstvejších mojich. A to ma strašne teší, že vždy niekto aj sa dostal do tej reprezentácie a musel tam makať ešte viacej a proste dosiahol nejaké úspechy. To ma veľmi bavilo na tejto práci, že nejaké výsledky až také, až skoro za hranice, hoci v našich médiách sa veľmi neobjavuje karate, ale potešilo to.
vždycky človeka a do ďalšej tej trenerskej práce ma to hnalo, že idem ďalej a stále mám pocit, že musím sa učiť veľa ešte. Stále mám pocit, že mi ten šport a vlastne to umenie bojové, karate, dáva veľa pre moje také uspokojenie, pre vyrovnanosť a odporúčam naozaj mladým ľuďom, aj deťom, aby sa venovali aj takémuto športu, hej, čo je, čo si pochvaľujú aj rodičia, deti, ktoré mali rôzne problémy, že buď je na jednej strane deti, ktoré mali problémy, že boli zakriknuté, alebo na druhej strane, že boli príliš živí. A vlastne sa to všetko utriasie do takej jednej roviny, kde tá etiketa veľmi veľa urobí s tými deťmi a v podstate sú to z nich takí slušní, mladí ľudia, vyrovnaní a to sa mi veľmi páči na tom. No keďže som cvičila to karate od tej strednej školy, dá sa povedať, a stále sa vraciam do tej telocvične, aj vďaka tomu, že trénujem, stále ma to uspokojuje, stále mám krásne pocity, keď odchádzam z telocvične a nádherné pocity, keď odchádzame z nejakého sústredenia, kde sa stretneme v podstate celá skupina nadšencov tohto športu a zisťujeme, že je nás veľa v takomto veku, hej, a stále milujeme to karate, to umenie krásne, ktoré nás obohacuje a obohacuje nás aj tým, keď vidíme, ako to začína chytať tie deti, ako ich to začína baviť. Taký Filip Scholz napríklad si spravil aj trenerský, aj rozhodcovský kurz, hej. Čiže to je... Ja som kedysi dávala deťom aj také testy, také otázky, že čo by si chcel dosiahnuť ty v karate a čím by si chcel byť. Skoro každý odpovedal, samozrejme, majster sveta by chcel byť a chcel by byť trénerom. A to ma veľmi tešilo, že im sa, ako mi rodičia povedali, im sa páčilo ako ja, ako trénerka, hej, že ten štýl a oni chceli tiež si nejakú skupinu cvičencov takto vychovať. Páčilo sa im, že sa to dá robiť veľa rokov. A nikdy som nerozmýšľala nad tým, že to skončím. Stále ma to ťahá ďalej, stále chcem vedieť viacej. A dokonca aj keď bola korona, tak boli zo dva tréningy online. Aj keď bola korona, hej, tak online sme cvičili karate, pokračovali sme. A mali sme tu možnosť tréneri zacvičiť si aj s okinavským majstrom priamo online. A aj to ma veľmi naplnilo, že raz skončí tá korona a znovu sa všetci stretneme a budeme pokračovať v tej ceste aj naživo. Hej, naživo sa s nimi stretneme. Samozrejme, sú to už starí páni, ale prichádza aj tá mladšia trošku generácia, čo pre nás je mladšia, hej. Ale tie sú to starší páni niektorí. Takže teším sa na to. Teším sa na tú dobu, keď znovu sem niekto príde s majstrov a budeme môcť nasávať tú atmosféru a budeme sa tešiť z toho veľmi. Veľmi ma to obohacuje a neviem si predstaviť ja, ani naša rodina, ako oni už to berú tak, že to je súčasť mojho života. A nevedia si predstaviť, že by som leto nestravila nejakým sústredením, pretože samozrejme, že robíme sústredenia aj pre našu skupinu ako deti a mládeže a dospelých, pretože teraz sme už totálny mix. Teraz mám totálny mix ako cvičencov, pretože sa vracajú tí, ktorí v detstve trénovali a prichádzajú so svojimi deťmi a cvičia zároveň nich. A to sa mi páči, keď sledujem aj iné oddiely, že začína strašne veľa rodičov cvičiť
a aj ich deti. Že vracajú sa k tomu, alebo aj noví rodičia, že keď už vstúpi do tej dožo, že cvičí aj on. Takže to je taký krásny šport a neviem si predstaviť, že prestanem raz cvičiť. Aspoň sa budem chodiť pozerať, keď nebudem vládať cvičiť.